V čase hospodárskej krízy má každý usporený cent dvojnásobnú hodnotu. Klienti spoločnosti Lyoness Slovensko môžu vďaka cashback karte získať časť peňazí z každého nákupu naspäť priamo na svoj účet. Každý náš člen príde k obchodnému partnerovi, zaplatí a podá kartu. Náš člen dostáva svoje finančné prostriedky na jeho konto do banky. Cieľom nášho spoločenstva je, aby sme spoločne nakupovali a tým získali výhody. Výhody karty Lyoness Cashback využívajú Slováci už 6 rokov. V súčasnosti už nakupuje výhodnejšie viac ako 70 000 členov u takmer 1300 obchodníkov na Slovensku a 500 000 zákazníkov v celej Európe. Lacnejšie nakúpia napríklad potraviny, elektroniku aj auto. Lyoness vytvára ojedinele nákupné spoločenstvo ľudí. Zatiaľ čo obchodník získava viac stálych zákazníkov a tým vyšší zisk, zákazník platí menej za tovar, na ktorý by inak zľavu nedostal. Víťazom sú nakoniec všetci. Časť peňazí venuje Lyoness na vzdelávanie a charitu. Registrácia aj klientská karta Lyoness Cashback Card sú bezplatné a dajú sa ich hneď používať na Slovensku aj v ďalších 11 krajinách.